Dobré ráno vám želáme z Telerána. Ideme sa rozprávať o školskej téme, pretože súčasné deti majú vraj pomerne pocit často a poukazujú na vysokú mieru nedôvery voči pedagógom. Sú vraj v škole nešťastné. Viac už sa na túto tému porozprávame so sociálnym pedagógom Radoslavom Totom. Dobré ráno vám želáme. Dobré ráno televíznym divákom. Ďakujeme veľmi pekne. Keby sme si mali tak možno porovnať, že aká je súčasná mládež, aká bola tá minulá, že či sa riešia teda iné problémy ako kedysi versus dnes? Určite áno, tie problémy, ktoré riešia tak povediať dnešní žiaci alebo dnešní študenti sú určite iné, ako to bolo v minulosti. Pochopiteľne napríklad vy, keď ste študovali alebo boli žiakmi, takisto ako ja, tak už tá doba ako teda pokročila, tak pochopiteľne tá doba je iná a teda s ňou aj tie problémy, ktoré riešia dnešní žiaci, sú teda úplne iné, sú diametrálne iné. Je ich viacej a sú intenzívnejšie. Vy ste sociálnym pedagógom už niekoľko rokov. Povedzme si tie najhlavnejšie problémy, ktoré pozorujete, že žiaci riešia. Opäť by som sa odpichol od toho, čo som povedal pred chvíľočkou, že ono to súvisí dosť s tou dobou, ktorú žijeme. Tá doba je komplikovanejšia, zložitejšia, uponáhlanejšia a preto aj tých problémov neustále proste pribúda. Problémy, určite to psychické problémy, všetko to vlastne súvisí s takoutou neistotou, ktorú všetci zažívame, môžeme nazvať aj ako taká sociálna neistota. Nemáme istotu v podstate v ničom a tieto deti túto neistotu veľmi intenzívne teda pociťujú aj prežívajú. Či už máme na mysli napríklad domáce prostredie. Rodičia nemajú možno také istoty, aké mali možno pred 15-20 rokmi. A ono to všetko so všetkým súvisí a tieto deti vlastne prežívajú a potom sa to nejakým spôsobom prelína do toho školského prostredia, do tých problémov napríklad vo vyučovaní. Čiže tie tlaky jednak aj z domu, aj zo školy, aj možno z toho okolitého prostredia, z toho sekundárneho, jednak vplýva na toho mladého človeka a nejakým spôsobom to potrebuje dať von. A na koho sa on môže vlastne obrátiť? Lebo existujú také tie podporné týmy v školách, ale sú aj štandardní pedagógovia a ten žiak, ak chce už niekomu niečo povedať, tak komu najlepšie? Presne tak, ako hovoríte, na školách máme školské podporné týmy. Jedným takým členom takéhoto školského podporného týmu som vlastne aj ja, som sociálny pedagóg na strednej škole. A vlastne to dieťa v prvom rade pôjde, alebo teda ten žiak pôjde za tým dospelým, tak to poviem, s kým už má nejakú dobrú skúsenosť. Pokiaľ má žiak negatívnu skúsenosť napríklad s triednou alebo s triednou, že sa ten jeho problém toho žiaka neriešil k takej spokojnosti, ako by žiak teda chcel a potreboval, tak určite už druhýkrát žiak za týmto triednou alebo hociakým pedagógom už druhýkrát nepôjde, ale bude hľadať iné možnosti, iné chodničky, tak to poviem. A to sme potom vlastne my, vlastne členovia týchto školských podporných tímov. Spolupracujete medzi sebou aj s pedagógmi? Funguje to v praxi? Mali by sa aj dospelí nejakým spôsobom do tejto témy viac ponoriť? Určite by sa mali do toho viac ponoriť aj dospelí, aj pedagógovia. Mali by sa pedagógovia nájsť a chcieť nájsť cestu vlastne k týmto žiakom. Otázka je to ale tá, či je tu ten priestor na to, keď mnohí pedagógovia odchádzajú zo školy od 12. o pol jednej, o jednej, tým pádom pre nich pracovná doba končí. Takže otázka je tu vlastne tá, či je ten priestor, aby ten vzťah k týmto žiakom aj vytvárali a či sa vôbec aj chcú vytvárať. A potom vlastne je to otázka, či sa aj musia oni vytvárať. Vlastne, keďže sme tu vlastne my ako členovia týchto školských podporných tímov. Tak každý učiteľ, ktorý je v blízkom kontakte s tými žiakmi, tak ich asi intenzívnejšie vníma ako školský podporný tím. Otázka ale znie, že ja to vidím z toho seriálu Pán profesor, tam tí mladí ako keby chodia za tou svojou modlou, za tým profesorom a veľakrát ako keby sa mu zdôverujú, že či teda samotná mládež chce riešiť s dospelými práve tie svoje problémy. Lebo my hovoríme z toho pohľadu dospelého na mládež, ale opačne, či to funguje. Ono je to také individuálne, je to od prípadu k prípadu. Niekto vlastne nebude svoje problémy riešiť pred nikým dospelým, aj keby tam bolo neviem koľko odborníkov, ale sú aj takí, ktorí sú viac otvorení, ktorí chcú a naozaj majú tú potrebu riešiť tieto problémy, tak ich aj riešia. Od septembra pribudli ešte do škôl aj sociálni pracovníci. Vy ste sociálny pedagóg. Aký je možno medzi tým rozdiel? Čo si môžeme predstaviť v praxi? No toto je vlastne taká jedna veľká neznáma ešte aj teda v súčasnosti. Taký základný rozdiel medzi sociálnym pedagógom a sociálnym pracovníkom v školách je v cieľovej skupine. Zatiaľ, čo sociálny pedagóg by sa mal zameriavať a zameriava sa primárne na žiakov a na problémy z toho školského prostredia, tak sociálny pracovník by mal riešiť vlastne, alebo teda rieši aj iné cieľové skupiny. Čiže zaoberá sa aj dospelými rodičmi tých žiakov a vlastne tá klientela, ktorou pracuje sociálny pracovník, je oveľa možno širšia ako
tá klientela sociálneho pedagóga, tak to poviem. Čiže vy sa viacej fokusujete na tú mládež priamo a na tých študentov. Ale zase ono je veľmi tenká hranica medzi týmito pomáhajúcimi profesiami, je veľmi tenká táto hranica a niekedy je naozaj veľmi ťažké odlišiť, čo patrí do kompetencií sociálneho pracovníka, čo do sociálneho pedagóga, do kompetencií sociálneho pedagóga. Tak máme v tom trošku lepší prehľad a poriadok, pán Tóth. Dnes ráno sa ešte inak budeme vidieť. Ďakujeme zatiaľ pekne za tieto informácie. Ďakujeme, ale my už vítame pani Katarínu Nadasku u nás v štúdiu Telerána, pretože sa ideme rozprávať o zvykoch a travín. Pochádza z Európy a aj naši predkovia už dlabali darí v súkromnom živote a teda keď si vravil, že si prehodnotil tie priority, tak nech ich máš dobre prehodnotené aj naďalej. Všetko dobre ti prajeme. Čaute. Ideme na túto zbierku? Ideme sa sem pozrieť, hej? Poďme sa pozrieť. Pozývam ťa do múzea. Sú tu albumy ABBA a Boney M. A je s nami aj Radoslav Tóth, ktorým sa už dnes ráno v Teleráne rozprávali, ale na inú tému. Ale teraz sa ideme rozprávať o jeho vášni, pretože už od 15 rokov zbierate všetky tieto platne nosiče. Presne tak. No ale ich neurekom a to ja si predpokladám len zlomok. To je zlomok zo zlomku toho, čo mám doma. No ABBA a Boney M, tak kto je väčší favorit? ABBA alebo Boney M? No, ako prvú skupinu som začal počúvať Boney M asi vo svojich 8 rokoch. Viem, že som bol 3. a 4. na základnej škole. A od tých 15 rokov, ako ste spomínali, sa k tomu pridružila ešte aj ABBA. Paradňacká mikina, nosiče, koľko rôznych predmetov a všetkého dokopy máte doma? Takže v mojej zbierke nájdeme klasické kazety do magnetofónu. Som jedno takto doniesol. No, to ešte musíte mať aj magnetofón tým Máme ešte aj magnetofón, také multifunkčné zariadenie. Ťažko zháňať dnes. Je to aj ťažké zháňať. Toto napríklad táto kazeta, ktorú držím v ruke, to je, ja tomu hovorím, môj prvý kontakt so skupinou Boney M. Je to kazeta, ktorú si púšťali ešte moji rodičia na vtedajšom zariadení aj podpísala. Ukážeme aj teda mladšie generácie, že čo to je kazeta. Áno, takto vyzerá kazeta. Toto je ono. A máte aj špeciálnu ceruzku na pretáčanie, či áno, nájdu sa ešte v šuflíku niekde. Takže toto je môj prvý kontakt s Boney M a začal to asi tak, že rodičia teda to počúvali, túto konkrétnu kazetu a mne nejak ostali v hlave nejaké, teda v pamäti nejaké pesničky. A už som potom išiel ďalej, že na akých iných albumoch sa nachádza tá konkrétna pesnička a tak ďalej. To je zaujímavé, lebo vlastne ako keby tomu mládežníkovi alebo mladému človeku sa mení aj ten hudobný vkus a určite. Ako keby, že najprv začne s tým, potom si prechádza nejakým vývojom, že dobre, ako som toto kedysi mohol počúvať, u vás to vlastne zostalo od toho detstva. U mňa to ostalo a u mňa to funguje na takom princípe, že poviem príklad, ja napríklad ABBU počúvam 4 mesiace takže intenzívne, ale sa aj tak nabážim, že potom pol roka ABBU ani počuť nechcem nič. Potom ide Boney M. A takto sa točíme dookola stále. Strieda sa to. No ale vieme povedať aj počet, to konkrétne číslo, koľko vecí... Ja som si dal to na ja som to včera porátal, ešte lebo už niekoľkokrát som to pri rôznych príležitostiach vyťahoval, tie albumy a tak ďalej. Takže ABBY mám 649 kusov. A tam mám na mysli takéto kazety, malé, takzvané singlové, veľké. Otázka teda, určite sa natíska taká, že keď je človek takýto veľký fanúšik, či mal aj možnosť niekedy sa s nimi osobne stretnúť? No, s Boney M som sa stretol konkrétne s 2 členkami tej legendárnej starej Boney M, pretože Boney M, ako možno vedia televízni diváci, prišla rôznymi zmenami personálnymi, ale stretol som sa s 2 členkami tej legendárnej Boney M, z Liz Mitchell a z Maisie Williams. Dosť albumov teda mi ako podpisovali, časť z nich je teda tu. A na ABBU som žiaľ teda nemal šťastie, bol som taký kúsoček od nich, keďže mali pred 2 rokmi otvárací koncert pri príležitosti vydania nového albumu ABBA Voyage po 40 rokoch. A v Londýne vlastne v ABBA Arene, ktorá bola tak povedať daná dokopy, alebo teda postavená na túto príležitosť, tak boli tam aj členovia skupiny ABBA. Len som bol v správnom čase, ale na zlom mieste, tak to by som to povedal. Čiže ďaleko od nich v podstate. Blízko a tak ďaleko. Zároveň, áno, boli sme ubytovaní v hoteli, kde členovia skupiny ABBA, ja s kamarátmi, čo sme sa dozvedeli až teda neskôr. A urobil som teda tú chybu, že išiel som tak povedať čakať pred tú spomínanú ABBA Arenu a kamaráti, ktorí ostali pred hotelom čakať, tak mali to šťastie. Čiže keby som ostal s nimi pred hotelom, nehovorím, že by sme sa stretli možno osobne z oči v oči, ale
Mal by som možno lepšie fotky, tak toto poviem. No jasné. No, Radi, možno sa ešte naskytne nejaká príležitosť. Možno nejaká príležitosť bude, hej. Existuje nejaká burza, kde si vymieniate veci, lebo možno už máte niečoho 2-3 kusy, takže či existuje nejaká taká komunita tých fanúšikov, že si to ako keby changeujete? Ja mám veľa vecí, aj dvojmo, aj trojmo. Aj trojmo. A čo na to doma hovoria? Ja už ani neviem, čo by som ja od koho kúpil, neviem, to už skôr odo mňa, ale ja zatiaľ nepredávam, ani sa nechystám nič predávať. No ono to má potom podľa mňa aj nevyčistiteľnú hodnotu. Určite ešte bude mať s pribúdajúcimi rokmi, teda ako teda tie roky idú, tak to bude narastať na hodnote tieto veci. Keď určite. Sú také rôzne ABBA, Revival kapely, ABBA Stars a podobne toto. Ja toto veľmi odsudzujem, tak toto poviem. Až takto, hej? Mám na to svoj názor. Aha. Čiže ABBA bola len jedna? Presne tak, originál bol len jeden, čo sa týka ABBA, čo sa týka Boniem. Žiadne napodobneniny, ktoré sa preživujú na originále. Neberem. Na taký koncert by ste asi nešli teda? Nepoviem, že som nebol zo zvedavosti. Na jednom som bol, ale aj prvý a posledný krát. No teda. Tak úžasná aktivita, ktorú robíte, vytvárate a parádna zbierka. Tak sa tešíme, že ste nám to prišli ukázať do Telerána. Ďakujem aj za pozvanie. Ďakujeme. Držíme palce, nech na budúce to stretnutie vyjde. Nech sú dobré fotky. No, už ale nevieme, že Storova bol úplne presne. No, no. Však možno nejaký koncertík sa nikdy neviem. Bude vysávať. Nikdy nevieš. Ďakujeme veľmi pekne. Poďme sa trošku porozprávať aj o